Vítám u nového videa z Counter-Strike tentokrát. Podľa mňa už to nemusím kecávať. Môžete si pozrieť keď tak prvý diel z tohto. A dnes sa zahráme nejakú inú mapu. A ja by som spravil z tohto takú sériu. Každú výhru na každej jednej mape. Tak ja by som túto dal teda a ja budem to okecávať, idem to štartovať. Samozrejme dneska by ešte mal ísť Minecraft, alebo zajtra, neviem kedy budem mať čas. Ale... OK. Aha, no tak. Dobre. Mám tu kamarátov, ktorí sa nechýbu. A tu je nejaký človek. Dobre, policajt. Paráda. Dobre, toto je zabugované, takže poďme ďalej. Poďme si zahrať náhodnú mapu. To nám vybere funkčnú, peknú a dobrú. Tak. Dobre, takže sme tu, paráda. No a túto mapu veľmi dobre poznám. Ak poznáte servery, hráte ich, Chlupatí to zvládli. tak asi viete, o čom hovorím. Běž, přidej. Ježišmaria. Chlupatí to zvládli. Aha, my sme traja na dvoch. Tak jsme se tu zase sešli. No dobre. Takže teda ideme tryhardiť, aby sme vyhrali. Je to 2-0 pre nás. Á, to je to nejaký policajt. Dobre, dobre. Ty kokos, no. Ty, poď, yes. Krásne. Krásne som ho odklúčil. Jau. Uněte, házím granát. Dobre. Ne. Chlupatí to zvládli. Krásne. Moji Irving. Kamera. Chlupatí to zvládli. Super. Čo to prosím sa stane jakoby? Friend, dobre. To je veľmi chaotická mapa. Ja si vždycky myslím, že proste vždycky, keď som bol policajt, alebo tak ja si vždycky myslím, ty koko, že to je oné. Fort sorry. Aj, nie, tam je. Dobre, nemám ganu. Dobre, odtiničujem. Chlupatí to zvládli. Yes. Dobre. Běž, přidej. On má štít? Kde? To bol Irvin určite. Kamo. Keby som zistil, ako sa vyhádzajú zbrane, tak by som ťa tak rád škrtol. Kamo, sorry. Surák! To som nechcel. Hahaha.
kamaráde, no čo ti je? Chlupatý to zvládli. Krásne. Krásne. Člověče, Já jsem taky rád, ty kokos, že jsi to žil. Paráda. Chlupatý to Já to zvládli. tu tak tryhardím, ty kokos. Člověče, A jdeme. neviete, ako to tryhardím, lebo akože to je extrém. A už si myslím, že to nebude až také v pohodě. Takže OK. No. Dobre. Kámo, tak ale no tak. Ja už chcem niekoho zabiť. A. To je stopa. Super, stopy na 100%. Tak tuto bol niekde policajt. Je mi to jasné, nikto mi neutečie. Ty kokos. A prosím vás ešte pri bežne videa by som vás poprosil, nech dáte like a odber. Je to zadarmo, mne to poteší. A keď tak ten zvonček môžete dať alebo tak. Na potešenie komentár. No a teda som zvedavý, že akože kde už budú nejakí tí kamarádi. Aha, je to už jedna ven, no, tak dobre. Ja mám štít, nikoho sa nebojím a teraz ho hľadám pol hodinu. To je hrozné, ty kokos. Stopa. Veľká stopa. To je veľmi veľká stopa teda. No. Dúfam teda, že už ho nájdem, lebo ja už tu hľadám aspoň 5 minút, no. Ja ako je fakt neviem. Aha! Krásne som ho dal dole. No konečne, po chvíľke. Sami ste videli, koľko som ho hľadal. Tak ty kokos, ja už prosím. Aj. Tak dobre, utekám, počul som brakovnicu. Utoj, pán kamarát. Auč. To som absolútne nevedel, že full damage mi dá damage. Kámo. Kokos. No dobre. Rozdelíme sa. Počul som. Elmer, Irvin. Takže tuto je niekde. Dobre. Ja podržím štít. Krása. Dobre, takže už máme iba katanu. Aj ňu. Chlupatý to Ty zvládli. kokos, krásne. Krásne. Rachot. Jaj. Ha! Ty kokos, tak to je veľmi jednoduché. Kamo, kde je? Tu si.
Ahoj. Ty vole. No tak. No tak, prosím. Škoda. No, je to 10-0 pre nás. Chlapatí to zvládli. Krásne. Ale oni Yes, ani nepoložili přidej. bombu. Asi sa na tejto mape to nedá. Ja sa zdá, že sa to nedá na tejto mape. Tuto je s brokovnicou, za tým budem behať. Ty kokos. No poď. Ach jaj. Joj. Kde? Tuto. Poďme. Chlapatí to zvládli. Aha, ty už to zvládli, teammate. Člověče, No dobre. Je to 12-0. Kam? Myslel si, že som ho nevidel? Kámo. Umer. No, ja som nemal šancu. Oni išli z dvoch strán. No, teraz je to iba na Irvinovi. Tuto čaká so snajperkou, ty kokos. Aj tento má snajperku a tento má brokovnicu. Čo by... teroristi vyhráli. Aha, paráda. Tak 12-1. Yes, Ešte ak sa přidej. nemýlim, by malo byť toto posledné kolo. Čo znamená, že by som si dal rovno ďalšie aj. Uněte, házím granát. No, tak kde môže byť? Tuto už proste máme hru. Poď. Chlapatí to zvládli. Jej, super. Rachot. Nie, jak? Aha. Ja som si ani neuvedomil. To mi nehovorí. Aha. Tak, dobre, to je ostré. Dobre, takže teraz by to mali vyhrať policajti teda. Čo sme my. No. Oj. On ho nevidel. No paráda, ty kokos. No, už dostal. Už dostáva. Chlapatí to No, zvládli. krásne sme to zvládli. 14-1. Rachot. Veľmi pekné. Ešte. Super, ty kokos. No. Keby tam išlo hor... Super. Je tu pán terorista. Ja som ho krásne. A teraz on mňa krásne. A trafil som ho raz, takže... Oj, 1v1. No počkaj, 1v1. Už sa nemôžem dočkať na výsledok konečne. Z tohto kola. On ide. On je tuto na schodoch dobre schovaný, no. On teraz, no. Ty kokos, to je nekonečné. On tam proste ostáva a ty kokos, to je nekonečné fakt, ale že to je nekonečný súboj. Ešte 3 minúty, ty kokos, no. 3 minúty sa mi zdajú dosť.
No tak. No tak, ale to nie je nič ťažkého. Musí už ho nájsť, veď už toľkokrát behal dokola. On ale nevie. On sa tu schováva, ty kokos. Ale tento nevie. Nevie. No tak. Konečne. Chlapí to zvládli. Jupi, 15-1, no dobre. Rachot! 15-1. Ujede, hazím granát. Aha, už viem. Na koho hádzal. Ale samozrejme, ako inak, dostal som sodu. Ale ubral som mu dosť. No to je Chlapí to zvládli. To je prehýl. Běž, 16-1, no. přidej. Tak, ty kokos už musí dostať. Dobre, teraz som tu s policajtami. Dobre. Chlapí to zvládli. Ja som omylom postrieľal ešte môj tým. Rachot! Takže 17-1. Ujede, hazím granát. 2 kolá by mali ešte byť. Ty kokos, oni sa z obidvoch strán na mňa pustili, no. Ale aj tak, keď už prehráli všetko, to sme vyhrali. Teroristi vyhráli. No, teroristi. A toto by malo byť už posledné kolo. To míč. On ma ani netrafil. Ale pekne som mu dala, ako je teraz. Ujede, Máme 25 ujede. životov. A teraz Chlapí to zvládli. krásne. Rachot! Nie. Ja neviem už koľko to bude mať pol teda. Počkaj. Chlapí to zvládli. Dobre. 19-2. Tak jsme se tu zase sešli. Niekam. Koľko to chcejú ešte? Ako to, že mňa porazilo? Vlastne majú silnejšiu zbraň. Taká bieda. A prečo nestrieľajú skôršie? No, myslím si, že aj tak. No tak. Poď, má 7 životov. Pekne. No tento si tu tam čaká. No poď. A prečo je stále iba tam skáče? Ja mu nechápem teda. Ale tak nech už konečne ide down. Dobre. Poď ešte. Máš 47, ty máš 12. Teroristi On má vyhráli. 2 zbranie. To sa dá. Běž, přidej. Čože? Tak o tom som ani nepočul, no. A ktorý tam je? Kto tam je? Kto tu je? Čo tam strieľa? A, tu si bol, kamarát. Dávaj mi zbraň. Nedá mi nič.
Vyhrali sme ty kokos 19-3. Ja som spokojný teda. Podľa mňa už to nejde lepšie. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, zanechajte like aj odber. Napíšte nejaký komentár. A ešte vám dám jednu otázku. Koľkokrát som si dal strely z pištolu? Koľkokrát som strelil z pištolu? Kto mi napíše správnu odpoveď, ten dostane odo mňa srdíčko. A teda určite, čo bude hra Raft. Mám to aj v komunite napísané. Dneska by malo ešte Vince. A teda, čauko, dajte odber.